Test kamerky 4K. Je 10. novembra. Čo sa nakladáme? Vanička doma. Doma sme. V hoteliku. V akom sme meste? Čo? Malaga? Belčaga. A jo. Cool. Lá. Buenas. Je obrazovka, je čas. Aha. Vidíš, tak a ti vidí, aj spredu vidíš. Zase stlačíš. Tá, nachádzame sa... Že by na ňu ukradli kameru. Nachádzame sa v blízkosti, v ulička uličke. Granady, sme na severe Granady. Hej, na severe Granady v Ideme takom... teraz do obchodu, či na... Ideme, neviem. No pozor. Oj! Dneska už iba my sa Slováci, takže môžeme ísť na obed do toho, Mercadony. S Čechmi sme nemohli, s Pražakmi. Nie, sme nechceli robiť hanbu. Nechceme Pražakov. Anička nás pozná, takže. Nie, sme na severe Granady. Dneska je nedeľa. Pôjdeme do Čiapky, kde sme gadžo. Áno. Pôjdeme do... Aha, BMWčko je 46. Kde je BMWčko? Tam. To nie je BMWčko. A má stabilizáciu, vidíš? Vidíš? P-I-K... Pač, Kubo. Co to je? Čo to napísano, Kubo? P-E-O-G... Peugeot. Piaggio. Poďme. To ide, ja idem na zrad. Počkej, čakaj sa jednako. Čo? Kamo si to zaparkoval, košík za mňa. Pozor, ide auto je za vami. Dole. Kamo, tu, po chodníku. Po chodníku a dole kopcom, kamo. Aha, Octavia. Nemáš do centra. Poďme. Chladno, necháme si na zajtra. Máme obed, Kubo a... Oj, po behu som myslel, že dostanem. A nič, vyhodím Karma Plus, kamo. Ber si rúbca, kamo. Karma Plus vyhodím. Našli sme mačku. Ideme ju vrátiť. Treba ju len chytiť. No isto. Tak celý rok. SDI. Najlepší agregát na svete. Super diesel. Tak si. Ona raz už stretnutie si mi dušila, kvôli tomu, že mu proste bol taký, že... Kabel, že toto je silová. A toto sú iba proste internety a také blbosti. Nejdem internet. Kabel a kroňu. 270, tu by som býval. Na Churros. A už mi treba ísť čurať a teším, ak tam prídeme, budú mať záchod a pôjdem na Churres. Toto je vlajka. Čo je Macedónsko? To je, hej, severné. Severná Korea. Severné Macedónsko. P-I-K-I motorku. Ja neviem. To sa začaruje. Tu koš, tu ho opreš a potom tak ho tu dáš do ručku, akože z toho koša a tak ho vysypeš do toho. Čau dneska. Zajtra tu sme. Tu máme, ja prekladám menu.
Kurací vývar. Černohorské rezoje. Ne Sigurd, Segedin. Čo tu máme ďalej? Folu majú? Dezert. Roladu. Čo sme našli v Granade? Barunky kolesa. Made in Slovakia. Nachádzame sa kde? Churreria Alhambra. Churreria Alhambra, máme churros, kavičku, espresso, kafe latte, voda, kafe leche, tak tešíme sa? Áno. Čokoláda. Aj vodu. A za koľko? Zadarmo. Čakaj na funkciu. Kámo, ja som netočil. Už točí. Že chceš to mať? Ja mám takto. Väčšinou nervné, keď som fakt hľadala, ale myslím, že fakt hľadala. Linka číslo 1, Solivár, trojice. كم راح يحتاج على غد Tu ide šalgovík. Nedá zmysel, prečo sú tam v tomto centre, keď v týchto pridružovaní, ktoré sú na uličkách. Pozrite, tu majú len sladké. Pozrite, tu majú, aha. Ivo, máš to rád? Nie, hej. To máte radi? Nie. A díky. Abo, máš rád? Nechceš? Čoko Ja kodáči. nezem to celé Ale sledoval. veď spolu si to dáme či? Málo dačo dobrno. To veľké. A však Toto, aha, spolu tu je, aha, Santia. Toto nie je príliš sladké tamto. To je príliš sladké, to je sladké A to príliš. tamto dobré. Dobre. Alebo chcete toto? Ja menej. A toto iné toto. Ale vodu. A ktoré sú ti na máme Ktoré ty chceš a... Počkaj, bo nevidno, musím to počuť. Debil. Debil, aký debil. A to je ešte jedna taká debilná voda, pozor, počkaj, ukáž tu. Tu, come here, my friend. Môj debil. Môj debil. Taká sranda. A chorizo za 1 euro. Chorizo za 1 euro. Sama iná. Jo, všetko za euro, kamo. Come on. Kubo prežíva teraz katarziu. Všetko za euro. Paráda. Fantázia. A ty máš ako peska? Ja berem limone. Paráda. Tam to ja som starý, že ne? Kladu.
Hej, ale to si, keď stojí u nás na sviesce. Sladkosti, sladké, aha, bude sladké. Krásne, to si To bude, vieš, čo to bude duté vnútri, že by to bolo vlastne. Ale to je duté, fakt. To je pre debilom. Čo sa nechajú. Keď to porovnáme so slovenskou vodou, jak sa volá? To je Exo Brazil. Exo do Brazil, to za euro, za litra. Taká klasik. A toto voda nie je debil, tam to je debil. Šukáš to, to je debil? To je v rade. No tu nie, to je zná. Tu je pocit, že to je Je debil. len pre bohatých. Kapitalistov. Kapitalistov, hej. Nepíše, že či je debil. Naspäť. To len sa pozrieš na ňu a vidíš slovo kapitalizmus. Na piču, jo. 4, ale poď bližšie. Najprv ukáž. Ocho años de vida. Después de los 8 años se tienen que quitar. 8 años. Entonces mucha gente compra ambulancias para utilizarlos para camperizarlos. A questo? Bueno, ahí el gobierno paga a los profesionales, a los bomberos, Inverter, auxiliar, nabíjač, 30, poistová spinka, pero la forma, svetla, no svetí, nosotros la prestamos no svetla, lepky. en este caso. Es antena, Oh, 5 minutes, 5 meters? 5 meters. Kámo, 5 metrov. ¿vale? Transmisión. Exactamente. Pones aquí, Todo fíjate, to je solo para transmisiones. sí, Kámo, pozri. ahí V, Infoca es bomberos forestales. Ahí UHF, Infoca. Y escáner. Con la T. Vítam vás v Granade. Sme na kruhovom objazde a chcem ukázať Kubovi, že Nahlas. takto si to zaparkoval koleso. Potom pôjde na kolese domov. A na fukáne, kamo. Tak. Koleso to je jedno. Čak iba jedno, možno tak, kde bude druhé A zaparkované. čo tu je napísané hore? Je. Torta. A dúfam, že na budúce, keď príjeme, nie na budúce, ale keď sa vrátime do Brna, že tam nebude veľká Leto. mrazík. Leto. Mrazík. Jeseň. A jak sa volal typek mrazíkový? Ivan. Ivko, serus. Či chytíš to isté, čo ja, kámo? Čo? Čo je to isté? Kámo, bike. Chyba značka, nie? Či to je... Ideme na záchod. A už je zavretá, by the way. Paráda. 4 hodiny tam ideme a zatvorené. Vieš to, kamo, že ono je takto, my sme išli tak, a sme opísli, sme išli dole. Nie. Počúvajte, viete, čo môže spraviť? Ísť do knihy, je povedať, ale sa pre ahoj a potom ísť preč. Moja? Hej. A kde je McDonald's? Neviem, veď povedať. Tu na tým, počkať. Nebo si nie, taká katedrála už zavretá. Hola. Jaký máme problém teraz? Nemám baterku ani záchod. Do tejto chajdy ma posielaš, Hadička? Tu ma posielaš? Kamo nás vyhodia z Granady. Aj s kamerkou, aj s obsakami, so všetkým. Dostaneme zákaz. Ale nám premažu videa, či ostanú? Ostanú. Stojí za to. Risk disk.
moje kolotoče. Fíha. No, taká restaurant pod námeckou sme jedli. Sajme sa. Typisk meilidok, kamo. Stašak. Typisk meilidok. Sevel. Testal, čak normálne ste... Ten je senzitív. mega, pozeraj, mega. Natura za 10 plus, mega. to pre mňa, to je mega size. Pár 400 eur, Brne 65, kamo. Brne pár 500. Čo si? Nie, v takomto... Ale ja keby nie, že V takomto byte by si zabrnúť dal tak 1500 eur. Nedal by si. Hej, dal by si. Ivo, dal by si, áno, dal by si. Á, je terasa. Ty nemáš prehľad. Nemáš pre... Ja teraz To čo, aj tu môžeme aj 45 000. Aj s bazénom, kamo. Počkaj. Si myslím, kamo, 80 metrov štvorcových, pozeraj. To je trojizbak. No. Nie, dva izby ma sú. Dve izby tam sú. Poďme tedy, že dva izby po skutku, taká. Dve izby tam sú.